Dnešná nedeľa, 3 dní pred Sviatok Božstvom, sa nazýva nedeľa o blúdnom alebo stratenom alebo marnotratnom synovi. A to za to, že čítame Sviate písmo o tom, jak Isus Christos pripodobnil nás, ľuďoch, ku strateným synom svojho Otca na nebesích. Každý z nás je, keď sohrišit a sohrišame často i každý deň, jak blúdny i marnotratný syn Boha Otca. I za to toto podobenstvo, ktoré si za chvíľku v krátkosti povíme o nás, o každom jednom z nás, nie o mojom susedovi, nie o tom, kto vedľa mňa sídiť, nie o tom, kto vzadu v cerkvi sídiť alebo stojiť, ale o mni, o každom z nás jednom, každý len osoby na jeho vstupuje o svojich hriechoch. I tak hovorí Christos, že my hriešnici sme jak syn svojho Otca, ktorý zobral, poprosil od Otca majetok, časť majetku, ktorý si dúmal, že si pravom zasluhuje, a išol a ho premárnil. S ľubodícami, znamená so smilníkami, so smilnicami, premárnil, rozmárnil všetko na hriechy v živote. Tot majetok nie je len peňazí, to môže byť i zdravia, i síly, i roky života. I tak človek stratiť mnoho síl, mnoho dar, mnoho schopností, čistotu svoju i mnoho ďalšie veci, múdrosť svoju na hriechy. I potom nastal hlad, lebo prišiel daleko od svojho Otca do ďalekej krajiny, že by ho nikto nemohol kontrolovať, pretože nám dakedy dobre slovo je na príťaž. Keď takto nám chce dobrú radu dať, utíkame, jak najdalej sa dá. I keby nám takto povil, ako sme, znenavidíme ho, nechceme ho veci vidieť. I tak i on odešol i nastal hlad, to znamená, človek, keď premarnil všetko, začal trpiť. I každý z nás, keď narobíme hriechy, čakať nás utrpenia. Prázdnota, zúfalstvo, depresia, smutok, žaľ, za všetkým strateným, za premarnenými rokami i silami. Prázdno na každého musí príti. Jak hovorí jeden otec duchovný, Andrej Tkáčev, jeden bardzo dobrý duchovník i písateľ, hovorí, môže človek každý deň cestovatý po svíti, so piercingami si predieravitý celé tilo od hlavy až po pety. Aj tak raz príde chvíľa, keď zistiť, že je nešťastný. Že nič hodnotné nedosiahnu a že nič, nejakú slobodu nenašiel. I keď nenašiel Boha, nenašiel nič, keď nezačal slúžiť ľuďom, nemať nejaké ovocie, nič nevybudol. I tak, hovorí Isus Christos ďalej, začal istý, najal sa u jednoho človeka, ktorý ho poslal pasti svini a chtiel istý pomíjiť. Ktorýma kormili svini. Ale ani toto mu nechtili dať. I tak je aj to cvit. Keď zlákať človeka, vyťažiť z ňoho všetko, potom ho odšmariť. I tak zlé priatele, zlé priateľky, ktoré nemajú úctu, nemajú dobré vlastnosti, využijú, vyťažať, odšmariať. I tak človek zostáva jakoby s pomijami. Ani toto mu nedajú. I potom si blúdny syn tak povil. U mojho Otca sa má každý dobrý. Znamená, u Boha je lepšie, ako pri hriechu. S Bohom, ktorý ľudia žijú, dobro sú. I také by mi nezrobili. Tak precitnú, ak si uvedomil život. I si podumal, prídu nazad ku otcovi a ho šumní poprošu. Oče, prepač, jem sohrišil voči nebu aj voči tobi, príjmi mňa aspoň jak za sluhu.
tak si podumal, že zrobiť. To bolo strašne dôležité, bo Boh príjme každého i nazad obdariť, i nazad očistiť, ale kajúcníka. Jediná podmienka je povistý, Bože, prepač. To znamená, priti šumni s úctou. I ostatné Boh zrobiť všetko. Len z našej strany treba pokajanie. Treba si priznať chybu. I tak syn prišiel ku otcovi, poprosil odpuštenia, povil, co hrišil je voči nebu i voči tobi, voči Bohu i voči ľuďom. Príjmi mňa aspoň za sluhu. A otec, tak jak Boh milosrdný, tak aj dobrý každý otec, ho šumne pooblíkal, dal mu dostojné topánky, dokonca persteň na ruku a pripravil hostinu. Všetko ho obdaril. Za toto milé slovo. Za toto, že človek konečný chtil sa zbližiti s otcom. Že chtil dobre vzťahy. A sa radovali i tišili, bo tot, kto bol mŕtvý, ožil i tot, kto stratený bol, sa našol. Len jeho brat starší, bol starší, mal mať veci rozum, ale nemal veci rozumu. Nechtil dopriati hrišníkovi pokajanie a navrat dostojnosti a vyčítal otcovi, čo mi zrobil hostinu pre toho bludára. A otec mu vysvetlil, ty jes mal hostinu každý deň. Prími jes mal všetko. Všetko moje bolo tvoje. Každý deň jes mal istý, keď jes do sitosti potreboval. A teraz zazlievaš jednu hostinu, što im pripravil tvojemu bratovi, ktorý, chvála Bohu, mŕtvy ožil a stratený sa našol. Sa nehanbíš. I sa nepíše, že by sa Boh pokajal. I tak tot bol ešte horší, jak tamtud. I tak nezabúdajme, že všetko sme hrišníci, všetko. Len jedno pokajané a druhé nepokajané. Je strašne dôležité sa kajati i si priznavati chybu, viditi svoju chybu a vyspovidati svoju chybu. Vtedy je nádej, aj vtedy je spása i človek sa učiť milosrdiu ku druhým. Ja jem narobil chyby, chápu i druhých, ktorí robia chyby, a sa človek učiť pokory a lásky. A hoc mnohé roky sme premarnili, môžeme sa predsa len stati ľuďmi. Len pozor, že by sme neboli jak to starší syn, ktorý síce žil okolo otca, tak aj my môžeme chodiť do chrámu. Ale sa nenaučíme ľudskosti. A tak všetko zlé. My keď chodíme do chrámu, neznamená, že sme bez hrícha. My sme takí istí, jak všetko. Nič lepší nezme. Len je dôležité, že či sa pokajame, alebo nie. Toto všetko, čo tu robíme v cerkvi, by nám malo pomoči sa stati ľuďmi a sa pokajati a mati srdce. Keď toto tu na nepochopíme, sme nič nepochopili a nič nezískali a nič dobré nezrobili. Toto všetko nie je medaila na karku, že jaký by sme dobrí. Nie. Toto, že cerkov tu na existuje a my sa tu chodíme modliti, je vrazumíňa by nám to malo byť. Nás privesti ku rozumu, ku pokajaniu, ku ľudskosti. By nás to malo zmeniti na lepších ľuďoch, ktorí sú dobrí ku ostatným. Keď toho nit, sme to úplne nepochopili vôbec. To nie je naša slava. To malo by tí misce plaču. Mali by sme tu nad svojimi hrichami plakati, i by sme mali sa i radovati z Božej milosti, z Božoho milosrdia a potom sa naučiti od Boha dobroti. By sme sa tu mali naučiti iti a byti dobrý k ľuďom. Toto je cieľ. Toto je kázni i toho všetkoho. Že by sme išli a ne klebetili, ne osuždali,
neintrigovali, nehnívali sa, nezavidili, nenavidili, ale že by sme išli a šumní s úsmevom a s radosťou slúžili. O tom je christianstvo. Na to je to tie bohoslúžby, tu máme sa naučiti od Boha milosti. Sa naučiti zhovievavosti. Sa naučiti priateľskosti. Sa naučiti ľudskosti. O tom je toto naše bohoslúženie tu na i kázni. A to celý príbeh, ktorý sme teraz rozpovili, hovorí nielen o bludnom synovi, ale aj o dobrom otcovi. A trošku pár slov aj o tom, jaký by sme mali byť dobré otcové a dobré mami, dobré rodiče. Vladyka Afanasi Cyperský hovorí tak, že keď bol mladý chlopec, žil pri Tesalonikách v Grécku. A mal duchovníka, ale ho ten duchovník nechápal. Mal dašto po 50-ky a prišiel ku ňomu vladyka Afanasie, malý chlopec, prišiel ku ňomu a mu hovorí, oče, jem holodný, jem strašne holodný. A to duchovník namiesto toho, že by mu dal jistý, alebo to pozhaňal od takých veriacich jídlo, hovorí mu, ja tiež jem len večer dašto kus. On, jak už dospelý, silný chlap, vyučený, vycvičený, dokázal jesť dašto večer kus, ale od dospievajúceho chlopca žiadati, že jel dašto večer kus, bolo neprimerané, nemilosrdné. I tak vladyka, jak chlopec ešte ochábil toho duchovníka, poznal inšoho, ktorý sa volal Genadij, a tomu, keď povil, oče je hlodný, on poslal veriacich na druhú stranu, na ulici, do jednej pekárni, tam nakúpili jídla, prinesli mu, dali jesti. I hovorí, a od ňoho jem prijal aj rady, aj duchovné, i spasiteľné, i o Bohu jem rád ho poslúchal, lebo mal srdce, mal ľudskosť. I tak i nám treba znati mati milé slovo, znati poslúžiti dobrým skutkom, znati prakticky, pomoči, praktický pomoči nám zavolajú a sme unavení a iti a zrobiti o što nás prosia. A vtedy od nás prijmúť i ľubov, i dobre slovo, i slovo o Bohu, i slovo o víri. Toto je duže dôležité. A nakoniec ešte im čítal o jednej rodini, ktorá žila na dedini, mala 11 deti a sa prosili mamky, že jak to zvládať, z 11 dětí vychovať. I ona tam mnoho, na mnohých stranách opisuje tak hrôznych situácií, je tak, ako tak šumní, s optimizmom píše, ale jednu jedinú vetu vám chcú povistiť, veľmi dôležitú. Povila, že čom všetko zvládať? Čom zvládať toto, što by sme ani možno vo sni nedokázali zvládnuť, a to úplne tak dosť dobrý, bez takých vážnych problémov zvládať. Čom to je? Ona hovorí pre jednu veľmi dôležitú vec. Hovorí, lebo môj muž mi je i mamou, i otcom, aj najlepšou kamarátkou. I tak by sme mali si uvedomiti, že by sme mali tvoriti zazemie pre svojich ľudí v tom. Každý jeden hlavný muž by mal byť totálnym zazemím pre ženu aj pre deti. I ona hovorí, muž by mal byť kormidelníkom lodi života, nielen keď je hladká hladina, ale aj keď je burka. A nerobiti to, že keď príde burka, tá poví ženi, tá teraz ty rob, bo pár ťažko. On musí brati na sebe zodpovednosť v každej chvíli, celý život, každý deň. A žena, hovorí ona, ani naznakom nesmí spochybniti, že on je hlava rodiny. Ani na znakom nesmí si drznutý, že ona chce byť hlavná. Ani na znakom. Vtedy, keď takto tie dva veci fungujú, vtedy všetko prekrásne funguje a sa hravo zvláda, i keď je ťažko, sa prežije i všetko dobrý skončí. I tak dnešná nedeľa je aj nielen o
blúdnom synovi, že sme sa poučili, jak sa pokajati, stať pokajaným blúdnym synom, ale je aj o dobrom otcovi, o milosrdnom otcovi. Mali by sme si dnes, keď toto poučenia zobrať do života, byť oporou za zemím, všetkým, najmä blízkym našim, a vtedy nikto od nás nebude vtikatý, nikto nás nebude zradzatý ani podvádzatý, ale všetko bude výborný. Len treba, že sme boli druhým služobníkmi, druhým oporou, druhým skalou a na sebe brati vítor protivný, ktorý fúka. Sebe staviati do všetkých nebezpečných situácií a ostatní aj za nami stojať i sa tíša tomu, že ich chránime. Hlavne, keď je najťažšie. Sláva Isusu Christu. Sláva. Sláva.